Čo sú také 3 veci, ktoré by ste chceli v každom byte v paneláku opraviť? No ja som dosť vyťažený na tie podlahy. Mne tá krivosť tých podlah a tie výškové rozdiely medzi miestnostami naozaj že vadia. Ale pokiaľ nehráte v byte guličky, tak vám to môže byť jedno, nie? Nemusí mi to byť jedno, ja s tým mám naozaj problém, takže ja by som chcel mať tú podlahu naozaj tak, aby som mal čo najviac v úvodzovkách roviny. Čiže vynivelovať, hej? Áno, čo môže byť niekedy naozaj problém, pretože tam môže byť o výškové rozdiely aj 5 cm. A to zase naliať niekde 5 cm betónovej mazaniny, to teda nie je celkom úplne jednoduché a 5 cm nivelačku nespravíte. A chcel by som mať vyriešené všeobecne, že to zázemie kuchyňa, toaleta, kúpeľňa. Čiže vymenené jadro. Vyriešené jadro. A tretia vec je čo? Ťažko povedať. Možno tá geometria tých miestností. Musel by som si byť istý, že tie izby sú primerane veľké. Lebo v niektorých tých panelových bytoch máte povedzme štvorizbový byt. Ja viem, možno štvorizbový byt nie je úplne vhodný na investíciu, ale zo štvorizbáku možno spraviť trojizbák, pretože 2 izby sú nejaké úzke, dlhé slíže, ktoré sú ťažko zariaditeľné. Nie, možno, že ešte pokiaľ viem vylepšiť tú dispozíciu, tak by som možno, že vylepšil.